dostať nelegálne zbrane z ulic. Tuto však ide o prípad, keď občan použil svoju vlastnú zbraň, aby ochránil svoj dom a aj svoju rodinu. Postrelený muž prežil. Neboli voči nemu vznesené žiadne obvinenia. Toto vám vraciam. Položím to sem, dobre? Nie je nabitá, dobre? Majte sa, pane. Voči strelcovi neboli vznesené žiadne obvinenia. Larry a Johnny, viem, že milujete miestnu kuchyňu rovnako ako ja. Tak ale ty si veľký gurmán. To je pravda, ale dnes vám predstavím trocha z japonskej kuchyne a jeden z chodov bude taký surový, ako to len pôjde. Dobrý večer, sestry, rád vás opäť vidím. Spokojne to môže liesť, byť živé alebo varené, ja zjem čokoľvek. Exotiku príliš nemusím, ale som zvedavý, čo pre nás dnes Steven pripravil. Musíte sa tu ale vyzuť. Vravel, že sa sem ideme najesť, o vyzliekaní nebolo ani zmienka. Možno to neviete, ale tu dole je diera. Aha, vidím ju. Dnes sa s tým kolerom dosť zla sa dá. Dobre držíte. Musíš tam obchať nohy. Trochu sa ešte prisúď. Mám ti s tým prísť pomôcť. No, bože môj. Takže páni, ste pripravení na skvelé jedlo? Budem potrebovať vidličku, pretože som... Musíš to skúsiť, už si to niekedy skúsil. Pozrite sa na to. To vyzerá úžasne. Lawrence, toto je homár. Rozrezali mu chvost, aby si mohol zjesť to mäso za surovo. Ten homár sa ešte hýbe, stále je nažive. Pozri na tie klepetá. Pozor, aby ťa neuhryzol. Nebol som z toho veľmi nadšený, pretože sa to ešte hýbalo. Nepohádkaš ho? Takéto veci nie je. Môžem ho zjesť? Preto sme sem prišli, aby sme ho zjedli. Toto sú tie najlepšie veci, čo môžete v Japonsku dostať. Práve na mne sú ústrice, dokonca špeciálne s červenou mušľou. Lawrence, prečo si ešte nič nedal? Si jediný z týmu, čo ešte nič nevyskúšal. Máme tu aj krevety, špeciálne sladké krevety, jedia sa za surovo. To si ja do úst nedám. Niečo sa nesie. Mám pre vás morského čerta. Tak,